Prišli sme s deťmi na prázdniny, takže včera sme boli prvýkrát a dnes sme si to zopakovali. Zatiaľ super, teraz sme len prišli, takže akože zatiaľ fajn. Banskobystrické plážové kúpalisko sa tento rok teší vysokej návštevnosti. Navštíviť sa ho rozhodli nielen ľudia z Banskej Bystrice, ale aj širokého okolia. My sme zo Zvolena prišli, sme tu prvýkrát a sa nám veľmi, veľmi páči. Sme tu asi druhýkrát po dlhej dobe, lebo nie sme odtiaľto, sme zo Žiliny, takže dobre. No, takými najväčšími novinkami je to, že sme rozšírili priestory na oddych, hlavne v tej časti okolo Medokyšového bazéna. A ďalšou veľkou novinkou je, že už máme, dá sa povedať, 3 termálne bazény, pretože sme zainvestovali do vykurovania aj plaveckého ička, aj detských bazénov. Kúpalisko v Banskej Bystrici má aj mnohé atrakcie, kde sa vyšantia najmä deti. Podľa mňa je to tu super, teda sú to aj tie tobogány, aj ten bazén je taký, že sa tu všetci netlačia, teda páči sa nám tu. Líbí sa mi tady, ale tady trochu zima. A najvyššia cena na celodenné vstupné na plážové kúpalisko pre dospelého je 7,80. Samozrejme, poskytujeme rodinné zľavy, pre návštevníkov, ktorí prídu po 16. hodine. Pre kúpalisko to však nebude úplne ideálna sezóna. Na prelome júla a augusta sa zatvorí pre verejnosť na 16 dní. Je to kvôli medzinárodnému podujatiu EIOF 2022. Budú vlastne tieto priestory uzatvorené len pre akreditovaných ľudí, ktorí budú súčasťou Európskeho olympijského festivalu mládeže. Takže tá sezóna bude potom pokračovať pre verejnosť od 3. augusta, kedy už otvoríme aj ten druhý južný vstup od plavárne.